Si dal tiež normálne ho fyzicky vytlačiť von. Tak a jak to dostaneme ináč von? Stoj! Také akorát. Myslíš? No? Chcete vidieť tri svine, ako žerú vašu budúcnosť, dajú vašu budúcnosť, Tuto budeme sa cítiť osamelo. s vami poradiť o tom, ako vypratať svine, Šebe, áno, ale niektoré sú si rovnejšie ako iné. Dobre, ďakujem. Veď vy to viete. To nie je dôvod obavám. Naše tri práce síce prežierajú ako vypratať svinci a urobiť poriadok. Vešáci. Ak chcete na vládne, Môžem vám povedať, poďte sa s nami poradiť, Bugár je ako ho to človek na svojom mieste. To je jeden najinteligentnejší človek vo všetkých parlamentoch. Nie môže, je to pravda. Najinteligentnejší človek. Čo vy vystupovať, usmiatý je, no klobúk dole. Ja vám poviem jednu otázku, že voliť nikoho nepôjdem. Ja sa rozšľovať nebudem, v živote mi nikto nepomohol, len sám sebe. Vždy som sa musel sám o seba starať. A tak som dopadol. Ja som voľakedy mal tisíce, a kde ich mám? Teraz sa každý na mňa vysere. Ešte keď boli koruny. A kde sú moje tisíce? To môžete nafilmovať. Nikoho voliť nebudem. Prečo? Nikoho, som pánom sám sebe. Ale potom nešomrite, keď nebudete. Ja nešomrím na nikoho. A čo mi oni dajú? Ešte väčšiu chudobu, aká je? Čo? Voda by som sa nerozšuloval na buzerantov. Či je Sloga, či je Fico, tam nech naskáču do jedného kontajnera, ako ja. Máme poradiť o tom, ako Ďakujem. vypratať svinci. Nie, ďakujem. O tom, ako vypratať Chodníci s presiačkami? Ak sa vám všetko svine nerobia nič, len žerú a ležia. Zaujímavé je, naše tri pásce síce prežierajú vašu budúcnosť, ale nežerú deti. Práca tam sú v zlatej nietke. Ja sa na to vykašľam. To je recesia, jak si. Ja vás vítam v Novej Bani, Miháliková. Úžasný nápad. Zdravím vás, Miháliková, vítajte. Ja si viem predstaviť. Potom pôjdeme teda dole, skúšime ten ešte dole. Odsekvujú, to je dobrý nápad, ešte tam môžeme staviť ďalšie sídlisko tuto hore. Čistá, dobrá novobanská voda. Tiché slom je, všetky zvieratá sú si rovné, ale niektoré sú si rovnejšie ako iné. Spoločne skúšame veľa slov. Ďakujeme. Sa len to, že
zastaviť sa na jednom bode 10-15 minút, nechať to prehučať, rozdať toľko, koľko sa dá, ísť na druhé miesto, na tretie a preč. To nemá, to tak ani sa nedá niečo viac ako tých 10 minút. To sa mi zdá byť také prúžnejšie. Jasné, pri korite. Jano, momentálne Jano pri korite. My teraz ideme na Zlaté Moravce, na Vrádle, na Nitru a potom ideme z Nitry na Nové Zámky a teda na Šábov a teda všetko teda obchodíme. Poďte sa s nami poradiť o tom, ako vypratať svinčík a urobiť poriadok.